Ja, wir befinden uns hier bei der KOG Austria, der größten internationalen Fachmesse für den individuellen Kachelofenbau. Und natürlich steht die Branche stark im Fokus dessen auch, wie sich die Energie- und Umweltsituation in Österreich und in Europa weiterentwickeln wird. Wir können feststellen, dass die Luftsituation in Europa generell und auch in allen Ländern, wie zum Beispiel den umliegenden Ländern von Österreich auch, die Luftqualität immer besser wird. Man kann also sagen, die Luft war seit Beginn der industriellen Revolution noch nie so gut, wie sie heute ist. Also die Feinstaubemissionen zum Beispiel sind rückläufig. Wir haben gesehen anhand der Energie- und Gaskrise, wie wichtig die unabhängige Energieversorgung ist. Wir können auch noch sagen, der Strommarkt ist auch ein instabiler. Und was funktioniert besser als ein Kachelofen, der heizt auch ohne Strom? Nachádzame sa na veľkom odbornom veľtrhu pre staviteľov krbov a kachlových pecí a ako odborná firma, ktorá dodáva technológie pre slovenských kachliarov a staviteľov krbov a kachlových pecí, sme veľmi radi, že naša branža sa rozvíja. Dôkazom je, že jednoducho máme v rukách diela, máme v rukách kachlové pece, krby a proste niečo, čo sa dá chápať ako úžasný alternatívny zdroj, ako zdroj krásnej atmosféry a ako proste produkt, ktorý patrí do domácnosti. A aj nejakým spôsobom ten vývoj posledného času potvrdil, že stabilita v rámci iných energetických zdrojov nie je samozrejmosťou a že je vynikajúce mať aj alternatívu, ktorá vlastne poskytuje rodine a poskytuje tomu rodinnému domu istotu, že bude hriať aj pre prípad, že elektrická energia alebo iné nebudú k dispozícii. Čiže sme tu vo Velse na medzinárodnom kachliarskom veľtrhu. Je to najväčší kachliarsky veľtrh, kde sa prezentujú novinky z oblasti kachliarstva, čiže sú to krby, kachlové pece, sporáky. A treba poukázať na jednu vec, že trendom v súčasnosti je skutočne, že ten krb alebo kachlová pec prinášajú do domovov taký ďalší zdroj tepla, ktorý je veľmi bezpečný a hlavne z pohľadu ekológie je to niečo, čo prispieva k zlepšeniu tohto životného prostredia. Lebo krb alebo kachlová pec spaľujú drevo, ktoré je CO2 neutrálne a z pohľadu toho, koľko emisí CO2 uvoľníme do ovzdušia pod kúrením v krbe alebo kachlovej peci, je to 10 krát menší únik emisí do ovzdušia, ako je to pri iných zdrojoch s fosílnymi palivami. Tak preto aj na tomto veľtrhu vidíme, že krby, kachlové pece sú kúrením budúcnosti a je to riešenie, ktorým prispievame aj potom k zlepšeniu tohto nášho životného prostredia.